Čaute všetci hnušťa, majstrovstva Slovenska juniorov. Pri mne sedí, väčšinou hovorím, že stojí, ale teraz výnimočne sedí prezident Slovenskej asociácie fitness, kulturistiky a silového trojboja, pán Boris Mlsná. Dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. A čo hovoríte na dnešnú súťaž? Dnešná súťaž bola taká, na akú som zvyknutý v hnúšti už viacej rokov. To znamená, že na veľmi vysokej úrovni zvládnutá organizačne. Organizátori Dušan Ďubek a Ivan Demian aj Iskra Hnúšťa pripravili naozaj výbornú súťaž. Nemalo to žiadne zvláštne prestoje, myslím si, všetko bolo tak, ako má byť. Prekvapili nás mnohými výsledkami niektorí športovci, niektorí pozitívne, niektorí negatívne. Uzatvára sa nominácia na majstrovstvá Európy, ktoré budú o 2 týždne v Santa Zuzane v Španielsku. Myslím si, že štátni tréneri majú už v hlave jasno a takisto aj nominačná komisia, ktorá za chvíľu zásadne možno doplní alebo zmení nejaké 2-3 mená, ináč by malo byť všetko také, ako sa už dohodli pred týždňom. Hovoríte, že majú jasno, teda táto súťaž zamiešala nejako kartami v nominácii, alebo sa to už nezmení nejako výrazne? Podľa toho, čo som videl, mala by zamiešať kartami, pretože niektoré výsledky boli zaslúžené, ale prekvapujúce v tom, že niektorí športovci možno neobhájili tú pozíciu, ktorú mali, niektorí zase prekvapili pozitívne, že sa dostali vyššie a určite toto bude brať nominačná komisia, aspoň dúfam, že to bude brať nominačná komisia do úvahy. Ako hodnotíte celú jarnú sezónu vlastne na Slovensku, pretože touto súťažou už skončili súťaže, ktoré budú konané na Slovensku? Jarná sezóna je veľmi krátka, by sa dalo povedať, keď to berieme na slovenské súťaže juniorské a dospelé. Už budúci týždeň ale začína prvé kolo slovenského pohára fitness detí, takže ešte pre nás tá sezóna nekončí, končí až nejakého 30. júna, kde budú za nami už viaceré slovenské súťaže a takisto aj majstrovstvá Európy a sveta detí, okrem tých majstrovstiev Európy, ktoré nás čakajú v Santa Zuzane. Čiže tá sezóna mohla byť trošku dlhšia. Je pravda, že sa musíme naučiť možno predlžovať tú sezónu ani nie tak pred tým aprílom, ale skôr po majstrovstvách Európy, pretože mnohí organizátori nám odriekli tú možnosť zorganizovať súťaž po majstrovstvách Európy, čo si myslím, že je škoda, pretože veľa športovcov, ktorí sú pripravení, by aj ešte v tom máji mohli súťažiť na Slovensku. Čo čaká teda SAXT v najbližšom období, okrem teda súťaži pre deti? V najbližšom období trošku z iného súdka, 26. apríla, to znamená, že už tento týždeň, respektíve o 7 dní, o 6 dní by nás mali ako Slovenskú asociáciu fitness, kulturistiky a silového trojboja prijímať na konferencii Slovenského olympijského a športového výboru pod svoje krídla, čiže pod strechu. A to je jeden z takých dôležitých bodov aj milníkov z mojej pozície prezidenta asociácie, že sa dostaneme do tej olympijskej rodiny. Čiže toto je jedna vec. Ďalšia vec nás čaká do konca toho júna viacej detských súťaží, plus nás čakajú ešte majstrovstvá Slovenska v doraste a masters a majstrovstvá Európy v Čačaku fitness detí a majstrovstvá sveta vo fitness detí na Korfu. To by bola sezóna, ktorá bude ukončená tá jarná. Okrem toho je veľa Diamond Cupov, na ktoré sa hlásia športovci z radou Slovenskej asociácie. Čiže prihlasujeme ich tam, uvidíme, ako ešte tam dopadnú. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a teda budeme SAXTu držať prsty teda v tom všetkom, čo ho čaká. Ďakujem veľmi pekne.